Ahojte, moje meno je Niky a vítam vás pri ďalšej epizóde Fitcastu Move. Dnes sme u nás privítali Viktora Ibaru, ktorý nám porozprával, ako sa dá sklbiť herectvo so štúdiom medicíny. Tak si to užite a poďme na to. Ahoj Viktor, vítam ťa medzi nami, ďakujem veľmi pekne, že si prijal pozvanie a prišiel si. Ahoj, čau Niky, ahojte. Teba množstvo ľudí malo šancu spoznať najmä kvôli seriálu Druhá šanca, kde si hral doktora. Nie všetci ale vedia, že ty naozaj študuješ medicínu. Vieš už, čo z teba bude, keď doštuduješ, keď skončí škola? To si sa dobre opýtala, ja som vždy zvyknutý na to, že aký budeš doktor, ja poviem, že dobrý. A teraz si mi to zobrala. Vieš čo zo mňa bude, dúfam, že dobrý človek. Ale určite je to medicína. Vždy to držím na tom, že tá medicína sa musí dokončiť a budem robiť lekára. Aj keď tie podmienky možno nie sú úplne také, aké si predstavujem, ale to uvidím v realite po škole. Takže určite je to toto a čokoľvek už príde k tomu, tak sa budem snažiť nejako zakomponovať. Asi nikdy v mojom živote som nemal jednu vec, ktorú som robil. Vždy toho bolo viac a myslím, že to tak aj ostane. No, to je super. Tak by to podľa mňa malo byť, že tie obzory sa rozširujú. A čomu sa v medicíne budeš venovať, alebo čo je tvoj smer zamerania? Chcel by som byť všeobecný lekár. Aspoň z toho mála, čo som mal možnosť vidieť tú prax a vidieť, ako to tu na Slovensku funguje, tak ten všeobecný mi prišiel ako taká najlepšia možná voľba. Je to taký malý internista, tým, že tatino robí ako internista, to mi bolo najbližšie. Ale zase jeho štýl sa mi úplne nepáčil, ten nemocničný, ktorý zase on miluje. Takže práve ten všeobecný lekár mi vyšiel tak najviac. Takže ty si z takejto medicínskej rodinky, že? Tak tatino je lekár, takže nejak nás, ani nie, že k tomu viedol, ale ukázal nám, že môžeš robiť aj toto. A už potom, keď sme rozmýšľali nad tým, kam ísť na strednú alebo na výšku, tak to bolo úplne hocičo, medicína, fyzioterapeut, zubný asistent, kľudne si hocičo vyber, ale z tohto. vždy to bolo také medicínske. Keď hovoríš v množnom čísle, tak aj súrodenci sú v tomto smere orientovaní? Sme 4. Vy ste 4. Že starší brácho pracuje v nemocnici, segra študuje za zubnú asistentku. Toho brácha stále žmýchame, aby išiel za toho fyzioterapeuta. Vy to máte všetko pokryté pekne. Takže tak, akože mohla by to byť taká polifunkčná ibarovská budova, kde máme jednu čakareň, ale rôzne aktivity. Asi to berieme tak automaticky, že nás to baví. A tí rodičia nevytvárali nejaký tlak. Ja si myslím, že to prostredie, ktoré nám otec s maminou vytvorili, bolo zdravé na to, aby sme nasali ten podnet, že tá medicína bude asi niečo, čo nás bude baviť najviac. Tak to vám to musel tak pekne predstaviť, že naozaj sa vám to dnes nechutilo počas toho života, ale že ten kontakt s tým vás k tomu dovedol, čiže to je asi fajn. Vždy si teda vedel, že budeš doktor? Bol to taký tvoj sen od malička, keď si videl ocina, že je lekár, že chodí do nemocnice a toto, že bolo to také, že aj ty chceš byť v tomto? Nie, ja som, ako sme sa bavili predtým, otec, nechcem povedať, že si ma klonoval, ale tak on je Viktor Ibara, mňa nazval Viktorom Ibarom, on išiel na jednu výšku, ja na jednu, zmenili sme to, takže nejakým štýlom sa to všetko kopíruje. A tým, že som vedel, že on je lekár, tak som si hrdo povedal, že ja budem zubár, lebo som ešte malý chalan a budem robiť drevené zuby, aby som sa teda odlišil od tatina. Na zubarinu ma neprijali, takže to bola medicína a už sa potom z toho spravila táto idea toho všeobecného lekára. Takže nebolo to úplne od začiatku, chcel som sa tomu vyhnúť, ale nepodarilo sa. Ale však to máte super, že vás je toľko v rodine v tomto smeru, mne sa to strašne páči. No ale medicína, pokiaľ viem, je náročná škola, určite. Čo mám aj známych, ktorí to študujú, tak naozaj viem, že je to časovo náročné. Ako ty stíhaš vôbec popri štúdiu tejto školy sa venovať niečomu takému, ako je herectvo? Pretože to je tiež časovo veľmi náročné a ty si to predtým, ty sa tomu nevenoval, neštudoval si to. Neviem, či s tým máš nejaké skúsenosti. Viem, že si hral v nejakej divadelnej hre predtým, ako si hral v tom seriáli. Ale aj tak to musí byť náročné. Ako sa to dá všetko sklbiť? Aby som trošku upratal to SNDčko, hral. Ja hovorím, že som bol taký externý externista. Mal som možnosť nakúknuť, ako to vyzerá na javisku, keď herci hrajú a ja som tam mohol... Nehral som úplne strom, ale teda robil som tam nejaký taký... backup support, ale áno, mal som možnosť to vidieť, takže to bola jediná skúsenosť a stíhať sa to asi úplne nedá. Asi každý máme tých 24 hodín a rozdelíme si ich do toho, čo nás baví.
vidím, že moji spolužiaci, ktorí dávajú tých 24 hodín do medicíny, takže spím, jem, učím sa, idem do nemocnice, majú oveľa vyššie kvality potom v tých informáciách, ako mám ja. Takže keby som klamal, že je to úplne v pohode, zvládam medicínu aj teda to herectvo, tie 2 série, ktoré sa spravili, tak by to bolo klamstvo, lebo ten čas tých 2 sérií som mohol investovať do medicíny a myslím si, že by som bol na tom informačne kvalitnejšie, ale bohužiaľ, chvála Bohu, je to takto. Takže som si podelil ten čas tak, aby som stihol tie priority, to znamená bol v škole, odchodil si stáže, praxe a už potom po obede som išiel točiť a potom na večer sa nejako pripravil so scenármi a s tými teda prípravami na prax na ráno. No ešte sa vrátim k tomu, čo si hovoril, že aj keď si hral nejakú vedľajšiu postavu, tak ti to pekne rozbehlo kariéru. Že si sa tam všimli a našli si ťa, že to je super. A k tomuto, ty si sa vlastne učil na striedačku medicínu a svoje texty, čo si išiel natáčať, čo? Dá sa tak povedať, áno. Tak to musí masaker. No a vieš, čomu sa budeš v budúcnosti venovať? Či to bude teda to herectvo, lebo je dosť možné, že tá kariéra proste pôjde. Že v tom budeš úspešný, že sa v tom nájdeš, že ťa to bude baviť. Alebo to bude tá medicína. Baviť ma to baví, to si povedala dobre, Niky, ale ja som kozorožec, ja mám rád všetko pod kontrolou a toto herectvo alebo tento svet, nechcem to nazvať, že showbiznisový, ale kreatívny svet, nemáš úplne v moci, úplne v pazuroch. Takže nikdy nevieš, aká robota ti príde, či ti príde, kedy a na ako dlho. Sú tu herci, ktorí si môžu povedať, že áno, už vedia, že to establishli, už založili ako keby ten svoj vlastný brand a majú čo ponúknuť. A to ja nie som. Takže ak by som čakal na to, že príde nejaká reakcia zvonku a dostane miesto, tak z môjho pohľadu by to bolo až nelogické, keď viem, že môžem mať tú medicínu, ktorá ma baví ma viac a viem, že ako kozorožec to mám všetko pekne krásne zaboxované a viem odkedy dokedy, ako a prečo. Ak príde taká možnosť, veľmi rád by som pokračoval v herectve alebo možno vyskúšal niečo nové, ale úplne sa na to nespolieham. Že vidíš tam tie istoty v tom zdravotníctve? Určite oveľa väčšie. To chápem, tak tam vždy bude čo robiť. Áno, tak ako môj otec hovorí, že je to podnik, ktorý neskrachuje. Áno, klientela bude neustále prichádzať a asi čoraz, čím ďalej, tým viac. Určite. Si ty nejak prepojený so športom? Je to niečo, čo ťa baví, čo robíš? Máš k tomu nejaký vzťah? Určite áno. Ja som sa z určite do určite dostal, ale je to určité. Je to určité, že určite. Od 11 som hrával basket v Senci s Gabikou Rebrošovou, mojou trénerkou, to bola ako druhá mama. Takže ona mi ukázala vlastne, čo je to basket, ako to vyzerá basket a následne mi pomohla sa presunúť do Karlovky, takže som potom hrával basketbal tu. A myslím, že to bolo U16 alebo U17, keď som išiel na sústredenie, kde bolo niekoľko chalanov, asi 16 a vyberali 15 do repre. Ja som bol ten 16, keď mi to nevyšlo. Bol som tam najhorší, to áno. Ale tam niekde asi to bol vrchol mojej basketbalovej kariéry a teraz je to tak po nedeliach. Teda už netancujem, takže čakal som na to, že skončí sa vlastne táto tanečná nejaká séria mojho života a budem môcť rovno ísť do haly zahrať si basket. Jasné, okrem basketu máš ešte nejaké športy alebo športové aktivity, ktorým sa venuješ? Vieš čo, veľmi málo. Musím povedať, že to veľmi, veľmi podceňujem, aj keby som nemal ako zástanca prevencie to takto hovoriť, ale asi mám toľko stresorov momentálne v živote, že tomu športu som nejako na chvíľu dal pauzu, ale zvykol som si pocvičiť doma. Hlavne rád idem na masáž, fyzioterapia, rozvalcovať sa a nejak tak sa dávať akože dokopy, aby to telo držalo a mohol som robiť to, čo ma baví, ale kebyže poviem, že chodím behať alebo niečo podobné, tak by som fakt klamal. A však máš toho dosť a verím, že ako športovec sa k tomu zase vrátiš, keď to budú nejaké časové podmienky viacej dovoľovať, umožňovať. No ale ty si sa prednedávnom zúčastnil aj Let's Danceu. Aké to bolo pre teba? Asi si predtým netancoval, ako väčšina ľudí. My sme tu už mali pár tanečníkov z Let's Dance a obaja sa vyjadrili, že to bolo veľmi náročné. Aké to bolo pre teba? Krátke. Tak ja som vypadol ako prvý. Ty si bol prvý? Áno, ja som bol prvý. Takže si vlastne dvakrát si tancoval. Presne tak. To bolo veľmi ľúto, podľa mňa to nemal si ešte vypadnúť. Tak ešte jedno kolo sme ešte mohli potiahnuť, ale tak zase tí ostatní ukázali perfektné kvality. Ten projekt je oveľa rozmanitejší asi, ako som si myslel, lebo nebolo to vlastne o tých 2 týždňoch, ktoré sa mohli odprezentovať verejnosti, ale aj o tej celej príprave, ktorá bola predtým. Takže od prvého fotenia a kamerovania všetkých tých
natočených scén, ktoré sa potom púšťali a vidíš, že nemám ani terminológiu na tieto kreatíva. Rozumieme všetkému. Ale na tie všetky videjka, na to celé promo, že od tohto prvého dňa až cez tie spoznávačky s tou tanečnou partnerkou, cez tie tréningy, toho bolo viac než dosť. Takže my keď sme vypadli, tak som Simonke hovoril, že si mi nezúfaj, ja sa idem učiť, ty sa ideš tiež, lebo ona si robila trénerské skúšky. Takže na niečo to bolo dobre, na niečo to bolo zlé, ale asi ten timing toho bol úplne že akurát. Ako dlho ste vy vlastne trénovali už predtým, ako sme vás my videli v telke? Počuj, aby som ti nezaklamal. Vyše mesiaca, bolo to 6 týždňov, si myslím. Niečo také. To je dosť. Už tam sa to potom riešilo, keď tam vlastne sa stala tá výmena, že ten Marko do toho vhúpol len tak s tou týždňovou prípravou, že tam sa vravalo o tých 6 týždňoch približne, že to si vlastne nevedomujeme, že tam to ešte akože od dosť dopredu začína. Naozaj, že my sme vlastne makali oveľa skôr, ako sme ukázali ten prvý tanec. Takže to, čo človek videl, že prvá minúta 30 bola ukázaná, tak vlastne tá minúta 30 bola v tých 6 týždňoch zahrnutá. Lebo človek si povie, že naučím sa kroky, len týždeň sme riešili len chôdzu. Toto je rumba chôdza. Teraz toto je držanie. A prechádzaš tých akože 10 tancov, my sme nestihli všetky si ani akože natrénovať dopredu. Ale Simonka sa snažila z každého rožku trošku mi ukázať, aby som bol na to ready, ak to príde. Takže my sme naozaj prvé týždne robili úplne basics, ako keď sa bábätko učí chodiť a rozprávať, tak niekde tam a až potom vlastne posledné 2 týždne sme stavili už choreografiu na tú našu prvú čaču. No ako sa v tom cítil ako netanečník? Ja veľmi dobre, ale presne toto som hovoril, ako skončilo Let's Dance a tak hovorím producentovi, že díky moc, ale že čo mi to dalo, že som pochopil, že moje stresové hranice proste nemajú absolútne také limity, aké som si myslel, že majú, lebo ten pocit sa tam postaviť a takto sa teraz pozrieť do kamery, vedieť, že to pozerá moja mama a teraz vlastne pred celým národom sa môžem strapniť a prebieha ti tá veta v hlave, že teraz minútu 30 nemôže spadnúť, pretože to bude v archíve, kámo, a proste bude to fopa jak svet. Je to strašný stres. A ľudia zvykli hovoriť, že Viktor, uži si to. A Janko Koleník to povedal, že uži si to, že to je tak koncentrovaná minúta, že daj do nej všetko, ale ja som ledva zatancoval na generálke ten tanec a potom mi prišli povedať, tu je kamera, tam je kamera, tu je kamera, celé sa to otočí takto, potom toto musí byť inak. A ja, že no chlapi, akože 2 týždne som robil toto teraz, akože nechcete odo mňa za 10 minút, aby som to všetko zmenil. Pre mňa toho bolo strašne veľa na ten jeden set, aby som to vtedy proste dal. Ale zase mi to ukázalo, že mám sa kam posúvať. Že proste nemám absolútne zmáknuté tie veci s kamerou a s týmto všetkým, s tým rozprávaním. Takže mne to len ukázalo, že ako veľa sa ešte dá naučiť, aby človek mohol byť v pohodlnom stave aj takto na liveke. Tak ale zase ty si robil niečo úplne nové pre teba, že ten tanec, vieš, že sa to nebol zvyknutý, takže jasné, že si bol mimo úplne tvojej komfortnej zóny. A teraz, čo si hovoril, tak to sa týkalo aj akože mimo tanca úplne, že také tie vstupy a tieto veci? Čo si hovoril, že práca s kamerou? Vieš čo, tam to asi ide tak postupne po schodíkoch. Že presne aj prvý nejaký rozhovor, alebo možno prvý podcast bol ešte úplne vytrasený. Som si nedovolil zobrať vodu, lebo pri prvom podcaste by to bolo strašne vidno, že to nedrží to horizont. Takže tam to ide asi postupne, že ten človek si to musí odsedieť a odrozprávať. Ale toto bolo niečo úplne nové. Takže ja som nemal ani sa o čo oprieť, ani vôbec som netušil úplná hmla. Takže mal som čo robiť a pri tých iných veciach si myslím, že to pomaly, ale isto aspoň naberá taký ten charakter, že môžem rozmýšľať, čo chcem vlastne povedať a má to nejakú formu, že to má hlavu a petu a nie je to zbrkle. Áno, rozumiem, úplne. Ale neverím tomu, že aj tí tanečníci mali stres, lebo však ja som tancovala dlhé roky a vždy som mala stres, keď som šla na parket. Ako podľa to k tomu patrí, keď ideš podať nejaký výkon ako herec v divadle, tak podľa všetci majú ten stres nejaký. Len to nemôže úplne limitovať, keď tam už vyjdeš, že môžeš tam ostať stať zamrznutý. Oni sú profíci. Aj Simonka to brala veľmi profesionálne z toho tanečného pohľadu. Že ona chcela presne tie pety a špičky a aby pani D nám nevytkla, že sme niečo zlé teraz. A ja som jej vravel, že počuj, ja sa budem snažiť usmiať a to bude asi tak všetko, čím to budem hasiť, že to bude môj hasiaci prístroj. Fakt. A teraz hľadaš tú kameru. Že fakt to je jediné, lebo nemal som absolútne šancu to všetko spraviť tak, ako to chcela ona. Ale to som chcel, že teda ten jej pohľad bol veľmi profi a aj to, ako otancovala, tie 2 tance boli veľmi profi. Že ona presne vedela, že ona ma musí viesť, vedela proste to uchopiť tak, aby aj mne vytvorila komfortnú zónu, nech sa akože ja môžem aspoň trošku uvoľniť v tom tanci. A tam bol ten obrovský rozdiel, že ja sa snažím robiť viac show a ona sa snaží viac proste udržať to v tom limite, že ale je to tanečná show. Jasné, že musela byť aj takou oporou v tom asi, že? Určite. Dobre.
Teba ľudia na Slovensku určite vnímajú trošku inak, aj kvôli tvojim koreňom. Ty si sa vyjadril v rozhovore, ktorý som ja čítala, že veľa detí, ktoré sú nejakým štýlom iné ako klasické decká na Slovensku, pociťujú samotu. Alebo že sa cítia byť samé, že sa cítia byť iné. Naozaj toto riešia už decká v tak skorom veku, že naozaj sa tým človek stretne už v škôlke alebo dostáva už nejaké poznámky, s ktorými sa ten človek potom už musí vedieť vysporiadať v tom mladom veku? Ja si myslím, že áno a že to bude otázka tej inakosti. Že človek, každý je iný, ale spadáme do nejakých skupín. To sú brunetky, títo sú štíhlejší, títo nie sú štíhlejší. A že proste sme v nejakých boxoch. No a ako náhle sa staneš menšinou, tak si vlastne viac sledovaný. Že to je on, to je tá. To je ona. A tam podľa mňa vznikajú tie problémy. Ja som to mal teda na základe farby pleti, že bolo na mňa poukazované, ale nie vždy negatívne, veľakrát aj pozitívne. Že áno, to bol Viktor, ktorý dal, 30 bodov na zápas a som sa tešil a ľahšie ma spoznali, že som to bol ja, lebo som bol tmavší, vtedy to bolo super. Horšie to bolo, keď sa stal nejaký prúser alebo keď sa stalo niečo zlé. Nedaj Bože, ak som bol hlavne v tom mladšom veku, keď teda spomínaš najmä tie decka, že častokrát som bol vyčleňovaný. Ale zároveň ti poviem, že som si to neuvedomoval vtedy. Že ako dieťa som si to neuvedomil, lebo som prišiel domov, mamina mi to vysvetlila, ocino ma v tom podržal a som išiel ráno do škôlky alebo na základku s tým, že je to zase OK, lebo to dieťa sa veľmi rýchlo resetne. Ale teraz spätne, keď si pozriem, čo všetko sa dialo na tých ihriskách, keď chalan vyťahol opasok a my sme hrali futbal a on ma do toho bičoval, tak si hovorím, nie je to až taký joke, jak to akože mohlo znieť z tej jeho strany. A určite to zanechalo vo mne nejaké také prvky, ktoré potom vytvorili ten môj charakter. Že bolo tam veľa pozornosti a potom som začal vyhľadávať tú pozornosť automaticky. Že to bolo až deštruktívne. Že človek vlastne od kočíka je poukazovaný a teraz je to nepríjemné a ukážem na teba prstom, že jej, on je tmavý, Majka, to si ho adoptovala. A ty si to ani neuvedomuješ, ako toho kočíka vlastne naberáš tú pozornosť až toľko, že zrazu keď ju nemáš, tak ju chceš. Že on sa to stalo až nejakou drogou, až nejakým dopaminovým pumpom, ktorý ti vlastne prichádza a zrazu keď ho nemáš, tak začneš robiť na základke opičky, lebo veď všimnite si ma. A potom sa to už preklapa, takže formuje toto dieťa veľmi silno a je to teda nielen o tej farbe pleti, ale o tom naozaj, že ako náhle je niekto iný, tak je na ňo poukazované a ten človek sa s tým musí vysporiadať. Toto sú presne také veci, s ktorými keď sa človek nestretne priamo, tak si myslím, že si ich absolútne neuvedomuje. To som v živote nepočula takýto názor na niečo, že by to mohol mať takýto dopad na tú psychiku dieťaťa. Podľa mňa aj veľakrát aj dospelého človeka. Ale pri tých deckách je to obzvlášť také nebezpečné. No dobré, a viem ja, alebo hociaký bežný človek, ktorý nemá nejaký veľký dosah na verejnosť, spraviť niečo, čím viem pomôcť ľuďom v mojej blízkosti, ktorí sú niečím odlišní odo mňa? To je dobrá otázka. To je dobrá otázka, že ako na to ísť, aby sme boli ľudskejší. Že možno, že takto by som to zovšeobecnil. No. A to isté platí aj pre mňa, lebo ja robím vlastne to isté, že som Slovák, my sme tu niekde proste umiestnení a snažíme sa jeden s druhým nejako žiť a žiť čo najlepšie, ale bohužiaľ veľakrát sa nám to nedarí. No a teraz tá otázka, že ako to zlepšiť, najlepšie až vymazať, toto kategorizovanie. Ja si myslím, že sa to nedá úplne na 100%. Že sa nám nikdy nepodarí to úplne vymazať a mať všetky deti do 10 rokov tip-top. Akože vo výchova, vo všetkých týchto kategóriách toho, ako sa učiteľka alebo tá, či má opatrovateľku, družinárka o neho stará. Ale minimálne by sa to dalo vymazať nejakou láskou a nejakým prístupom s porozumením, že aha, ako asi to dieťa sa cíti a ako ja, ako vychovávateľ alebo ako družinárka, učiteľ, budem pristupovať k tomu problému. Že či teraz toho človeka ešte viac vyčlením, čo sa mi taktiež stalo, že teraz som stal pred tabulou a ľudia museli rozprávať, že áno, on má 2 uši, áno, on má 2 oči, je rovnaký ako ja. A ty tam vlastne stojíš pri takom pilieri hanby a ani nevieš vlastne, čo sa deje. Ty vieš, že ten človek, ktorý by ťa mal podporiť, sa ťa snaží do tej komunity začleniť naspäť, ale nebol to úplne najsprávnejší štýl. Nesúdim, možno to bolo prvýkrát, čo to urobil. Ale ja si myslím, že to porozumenie, tá optika, že si zoberieš okuliare toho druhého človeka, ako by som sa ja cítil, ak by som mal nadvahu a mal 7 rokov. A potom k tomu dieťaťu možno môžem pristúpiť tak, že aha, asi ho nebudem ešte viac vyčleňovať, nebudem poukazovať na to, že pozrite, Alexko tiež športuje, ale metabolizmus.
Že asi mu to nebudem ešte viacej nakladať, ale nejakou láskou to proste len tak hladko proste prijať a celý ten súbor detiek nejako držať spolu, aby boli proste konektnutí, aby boli spojení, aby sa tam tá súdržnosť spravila namiesto toho, aby sa rozdeľovali. Hej, pekné, že hovoríš presne o týchto príkladoch, že nejaké chudé, nechudé decká a podobne, lebo je veľa ľudí, ktorí si povedia, že však ja beriem všetkých za rovných, lebo ja neviem, mne nevadí, keď je niekto homosexuál napríklad, ale už keď je niekto obezný, tak to už je proste nie, to sa mi nepáči, neviem čo, že človek sa cíti, že berie každého, ale potom príde na niečo a tam už sú proste hranice. A že tá láska je veľmi pekná odpoveď na túto otázku, si myslím. Že to by mohla byť tá správna cesta. Existuje niečo, čo ľudia bežne robia, možno aj v tom najlepšom úmysle, ale aj tak to nakoniec má nejaký zlý dopad? Nejaké vety, poznámky, hocičo, čo si vôbec nemusím uvedomovať? Určite áno je taký môj začiatok, že? To budete strihať. Určite áno. Jasné, že hej. Jasné, že existujú a poviem to z môjho prípadu. Ja som veľmi veľa jokoval, veľa som vtipkoval. Presne, že došiel som do novej miestnosti a niekto mi niečo povedal, ma buchol po ramene a trefa do čierneho. A že ja som chcel vlastne robiť vtipy na to, aby som dal nejakú latku, že môžeme si robiť vtipy, aby som bol vlastne OK s tou komunitou. A toto je veľmi, veľmi tenká hranica. To je dosť zákerné, ale... Môže to byť zákerné, možno je to taká, že topiaci sa aj slamky chytá, že teraz dojdeš medzi 30 bielých ľudí a teraz vieš, že si iný a chceš tam nejako prísť. Ale že tie vtipy sú častokrát nemiestne. Že to vidíme aj na sebe, že chceš proste nejakým štýlom, najmä small talky, prídeš k novému človeku a teraz chceš mu nejako, ale to môže byť maličkosti. To môže byť výrážka, to môže byť rozmazaný make-up, to môže byť zle urobené vlasy, to môže byť lupiny, to môže byť úplne čokoľvek. Nevieš, ako veľmi je ten človek sťahovačný na to, čo rieši. Možno má problémy s pleťou, možno má akné, možno má totálne nejaký chronický proces, ktorého sa nevie len tak zbaviť. A dneska ti čo, ten make-up nevyšiel? A to sú také veci, čo počúvame každý deň. Akože či chceme, či nie, to existuje. Takže možno, vieš, ono to stále vychádza z toho, byť empatický, navnímať toho človeka nejakým štýlom, ale ja z mojej skúsenosti viem, že ja som to veľakrát pokazil na základe vtipov. Že som aj či zo seba, alebo z niekoho iného chcel byť úplne že humorný a priateľský a totálne som prekročil tú čiaru takých nejakých OK limitov. No a potom sa to nejako vrátilo, že tí ľudia si povedali, že OK, tak tu žartujeme a robili si nejak srandu z teba potom spätne, alebo aký to mi mal nevadilo. dopad? Ak som ja nastavil tú látku, že som robil vtipy, mi to nevadilo. Kým mi nikto nezačne hovoriť, že ty si môj nigga, alebo super, že mám konečne čierneho kamaráta, vždy som chcel mať, tak je to stále OK. Stále je to OK. Lebo som na to nejakým štýlom naučený, že tie vtipy sú v pohode, ale už sám to prestávam robiť, pretože zistujem, ale aj vďaka diskusiám s ľuďmi, aj také diskusie, ako je táto, zistujem, že nešírim vlastne nechcem povedať pomer inakosti, lebo inakosť ostane, ale to vnímanie inakosti, to začleňovanie aj tým, že to vlastne spomínam, aj tým, že to hovorím, že prečo to nemôžeme robiť tak ako deti. Bolo také video krásne, kde sa mama pýtala tmavého chalana, že aký bol ten ďalší, a to bol myslím Aziat. A že, no a aký je? On super športuje. A aký je? Čo vidíš? On spieva, aký je? A on proste hovoril o vlastnostiach a charaktere toho človeka, čo s ním zažil, alebo proste ako na neho vplýval a vôbec nepovedal, že vyzeral ako Aziat. A naopak, že keby sa vieme navnímať fakt na základe tej človečiny a nie na základe toho. No presne tak to si ja predstavím u tých malých detí, že to tak nevnímajú, ale vôbec neviem, či to reálne tak je, že či to dieťa to tak v sebe nájde, že vidí, že ty si iný ako ja, alebo to doniesie už z domu, lebo to počulo, že sa rodičia rozprávali, že henten je taký a že či to tam, vieš. Ja si myslím, že na to príde. Že na to príde, že je iný. Proste Mowgli, tiež sa musel v nejakom štýle zobudiť, že proste není opica. Že ten človek dospeje do toho momentu, kedy si určite uvedomí, že wow, toto bol náš vtip inak v druhej šanci s jedným kameramanom, ktorý je teda tmavší, a on mi, musím povedať, a on že Viktor, poviem ti dobrý vtip, ale ten to bol fakt dobrý. Hovorí, že počúvaj, že keď sa černoho ráno zabudí, vieš čo je najväčší šok? Že čo? To je dobrý, ne? Toto je jeden z nich. Nie, ale akože back to topic. Ja si myslím, že si to jednak uvedomí aj ten jedinec,
že je iný a určite aj tá spoločnosť a tu na Slovensku ho strašne spoločnosť pohľadí tým, že hej, všímaj si to inak, henta není OK, henta nie je iný, tento je iný, henta je taká, že spoločnosť mu to dá, ale dojde na to aj sám. Dobre, vráťme sa naspäť ešte k medicíne a premostíme to trošku k zdraviu. Ty si človek, ktorý dbá na prevenciu, alebo že chcel by šíriť prevenciu. Dobre hovorím? Nevymýšľam si, že? Dobre hovoríš. Viem, že si aj v nejakom projekte, ktorý asi bude. Tak? Povedz mi. Neviem, niekde som čítala, že sa venuješ nejakému projektu, ktorý je zameraný na prevenciu zdravia. Nie je úplná kravina? Ak mi povieš, ktorý? Neviem práve, že nebolo to v tom článku nejako popísané, ale bolo tam niečo o tomto. Že o prevencii, že robím s prevenciou. Ťažko povedať, že či to bola spolupráca, nejaký produkt, ktorému verím, že hovorí o prevencii a spojili to s tým, ale... Neviem, môže byť. Dobre, to je jedno, ale čo by si ty odporúčil ľuďom? Všeobecne nejakú radu? Určite je viacej a viem, že to je strašne všeobecná otázka, ale čo by si povedal? Také niečo jednoduché, že chcela by som povedať všetkým, aby ste toto nerobili, alebo naopak toto robili, že toto zapojíte do svojho života a veľmi to ovplyvní vaše zdravie v dobrom. Je niečo také, čo máš, čo by si chcel, že... A nebudem asi spomínať to telesné, lebo všetci vieme, že máme cvičiť a dobre sa stravovať a nefajčiť a nepiť alkohol, ale už len z môjho prípadu, kedy už som prichádzal k vyhoretiu a už som myslel, že vyhoreniu. A už som prichádzal do takého môjho konca, že toto už asi nedávam, tak vtedy sa zlomilo to telesné. Že nezačal som mať zdravotné problémy, keď som hral basket, dostatočne sa učil, nemal som stres, všetko bolo v pohode. Zdravotné problémy som začal mať, keď mi odchádzala psychika. Takže ak môžeme mať trošku menej sociálnych médií, ak môžeme trošku viac tráviť čas takto, face to face, namiesto možno FaceTimeu, tak myslím si, že tá psychika, ak bude narovnaná, tak to telesné potom oveľa ľahšie sa bude dávať dokopy. Nechcem to zovšeobecňovať a som medic, takže to vôbec nemá nič s nejakým môjim medicínskym pohľadom, ale možno z toho môjho prežitia, že kým mám na poriadku psychiku, to znamená, som šťastný, ten môj hormonálny koktail je super a mám všetky dopamíny, serotoníny, tak proste aj to fyzično je oveľa, oveľa lepšie. A to už ide o takých, že mám sopel, mám kašel, že mám nejakú úplnú infekciu, lebo prišla jeseň, až po také, že mám žalúdočné problémy alebo chytám úrazy. Že presne ja som úrazy chytil 90% času, keď som bol v strese a došiel som na tréning. Môj najväčší úraz sa stal tak, že som bol brutálne vystresovaný, ale strašne som sa tešil na nedeľu, že si zahrám basket. Som sa ešte rozcvičoval členky, lebo viem, že som mal veľa úrazov, môže sa to stať. Ešte som hovoril typkyni, že chod si zahrať, že ja ťa potom vystriedam, choďte prvý, úplne chill. A samozrejme došiel som, prvá lopta, doskok, otrhnutý väz. A to bolo presne preto, lebo tá hlava bola inde. Takže ak by som mohol odkázať nejaký odkaz, tak psychika je oveľa dôležitejšia, ako si možno myslíme. Perfektná odpoveď, lebo stále som rozmýšľala, že čo sa dá na túto otázku odpovedať, že určite to bude nefajčite, nepite a choďte cvičiť, ale úplne super a hej, myslím si, že máš úplnú pravdu, že tie klasiky každý pozná a toto je vec, na ktorú sa musíme v tejto dobe podľa mňa zvlášť zamerať, lebo naozaj z toho plynie strašne veľa teraz takých novodobých problémov a vecí, s ktorými sa nevieme vysporiadať, lebo nechápeme, že to plynie presne z týchto vecí, z týchto stresových situácií a tak ďalej. Myslíš, že takéto niečo, taká osveta tej prevencie dá nejako šíriť, že aby bolo viac reklám namiesto kolagénu a podobných vecí na to, aby sa cvičilo, aby sa rozprávalo o tejto psychike a takýchto problémoch? Ty si spomínala projekt, tak ti poviem, že s čím som ja došiel ešte v 2. ročníku. Akože kedy ja som prvýkrát asi začal chápať, že všeobecný lekár by bola cesta. A to bola diskusia na tému Dokonalý človek. A ja som si už predtým hovoril, že aké by bolo skvelé mať brožúrky, hociaký obsah v hociakej forme, na to, aby som mohol urobiť z tej genetiky, ktorú mám, čo najlepšieho Viktora. Zoberiem tie otcové pro, aj tie mínusy genetické, o nejakých chorobách môžeme hovoriť, a to isté od mamy. Teraz si to vezmem, vyrátam si nejaké moje rizika, čo môžem dostať, a nejaké veci, na ktoré by som mal mať predispozície, že budú lepšie. A potom si povedať, že OK, ak toto budem robiť pre mňa, tak proste to je prevencia, že budem mať teda tú najlepšiu prevenciu, ale
pre mňa custom, tak budem vlastne dokonalý človek v mojom ponímaní, lebo nemôžeme sa porovnávať, že kto bude lepší v posilke, budeš to ty, lebo máš natrénované, no. Ale vieš, že pre mňa, že čo je pre mňa, čo je pre teba najlepšie. Potom som prišiel na tú diskusiu, ktorá sa volala Dokonalý človek, tak som bol nadšený, že teda to takto je, začal som s nimi kecať po tej diskusii, či je to možné. A došiel som až do takej fázy, že som sedel s jedným histológom z našej školy a pili sme pivečko a on mi hovorí, že áno, je to možné, pretože všetky tie alebo väčšina tých štúdií už sú vonku, už sú vydané, už sú spracované. Jediný problém je vlastne urobiť tú metaanalýzu, ak to dobre hovorím, zobrať tie všetky informácie, zatriediť ich a podať ich ľuďom v nejakej forme, ktorá bude priateľná. A teraz jednoduchšie. Je tehotná žena, ona príde a povie, že som tehotná. Idem tomu doktorovi, začnem si čítať nejaké knižky, dúfam, že nie modré blúdy, ale že to bude niečo konkrétne. A teraz ona dostane toľko veľa informácií, že buď sa niečoho chopí, alebo bude počúvať len kamošky, no proste je to chaos, je toho veľa. Mm-hmm. Ale aké skvelé by bolo mať, či to bude aplikácia, hovorím, hociaký obsah, kde by ona veľmi s ľahkosťou vedela, že áno, je to slovenské, je to zastrešené, či už vládou alebo ministerstvom, no proste hoci čím, čo má byť, zase moja terminológia, že áno, je to zastrešené, viem, že o toto sa môžem oprieť, viem, že toto robili profíci a môžem si to prečítať úplne jednoducho bez toho, že by som musela kupovať tie hrubé knihy alebo čítať tie dlhé diskusie. A teraz ona síce by to nemala custom na svoju genetiku, lebo to je nemožné urobiť to pre každého, ale mala by veľmi úzky výber, veľmi úzky profil toho, že prvý mesiac toto, druhý mesiac toto, ako príkrmy. A vlastne takto by vedela, čomu sa môže vyvarovať a čomu nie. Takže toto je nejaká tá ideológia moja, že kam by to mohlo smerovať a môže to byť pre staršiu generáciu vo forme brožúrky, že pozrite sa, už tretíkrát máte antibiotika tento polrok, možno, že si to prečíta tuna. Možno, že ja by som rád mal aplikáciu, ktorá mi vyhodnotí, veď máme hodinky, máme všetky tieto čipy na sebe a zatiaľ nie v sebe. A že by som videl, že aha, Viktor, prešlo 7 dní a prešiel si len toľko krokov, mal by si. Lebo mňa už unavuje to, čo mi moje hodinky ukazujú, že 10 000 krokov denne, ja som tak rezistentný voči tomu a imúnny, že už to ignorujem. Už mi to nič nerobí. Chcel by som niečo custom. Niečo custom, čo by mi povedalo, Viktor, pre teba toto a toto. Je to strašne široké. Aj ten histológ povedal, že je to možné, ale je to veľmi veľa práce a veľa rokov úsilia splniť niečo také. Wow, normálne som... Malo to hlavu a petu? Malo to hlavu a petu a normálne som v úžase, že som nečakala, že mi povieš niečo tak konkrétne, že už si na tým určite rozmýšľal. Že áno. Wow, teraz mi to bude normálne vrtať v hlave, že ako vyzerala takáto aplikácia, kde si naťukám, že čo je so mnou, ale mi povieš, že skús toto. Mm. Sranda. No dobre, tak prejdeme k poslednej otázke a tá je, že ako podľa teba vyzerá zdravie? Zdravie. Ja by som zase hovoril príbehy, ale bavil som sa s Jankom Slezákom a Janík mi hovorí, že vieš, kalkagatia. A ja hovorím, že povedz mi o tom viac. A on je presne ten ukazovateľ toho, čo pre mňa bolo zdravie. Že keď som mal možnosť vidieť, aký je jeho život, tak chalanisko cvičí, pracuje, stará sa o svoju psychiku, eliminuje toxické vzťahy a vlastne stará sa o každú tú oblasť. Ale akože kalokagatia, že duša a telo. Antické Grécko a teraz tie sochy tých bielých holých chlapov. Že áno, držať sa vo forme, ale vyvážiť aj to duševno, aj to telesné, už pre každého, ako je mu to príjemné. Či si prosí papať mäso, alebo prosí si papať viacej šalátov s olivovým olejom, ako je to pre neho lepšie. Ale udržovať naozaj každú tú jednu kategóriu. By sme to tu mohli vymenovať o tom zdraví. Ale ja sám to nespĺňam. Neviem, že ak by bola tá otázka, že čo je najlepšie pre zdravie, tak mám hneď 5-6 vecí, ktoré by som mal vyhodiť z môjho života. Ale zas toľko stresorov, že práve že túto to filtrujem, že mne je ťažké to držať. Tak ono je ťažké mať každú tú sféru zvládnutú, ale zase je dobre vedieť, že v čom by si sa chcel zlepšiť a mať takéto, že tu ešte chcem zapracovať. Niektorí ľudia proste nevedia a vnímajú niektoré veci, že je to v pohode, no a čo, tak žijem takto. A veľa ľudí neprišlo k tomu, že prvýkrát neukúsili, aké skvelé je tú prevenciu prijať pre seba. Ja som tiež veľmi dlho nevedel, aké to bude skvelé, keď budem každý druhý deň sa hýbať. Lebo som si, ja mám toho veľa, sa musím učiť texty, ja musím teraz robiť toto, ja nemám čas cvičiť. A potom zrazu som išiel cvičiť a bol som, že veď ja mám toľko energie, že ochutnáš tú zdravú čokoládu, že ochutnáš, že ono to je vlastne dobré, že to nie je vždy, že zdravé jedlo nemusí byť... Áno, jasné. Čau. Ahoj.
No, že zdravé jedlo nemusí byť proste bez chutí a šport nemusí byť len dvíhanie ťažkých kovov, že to môže byť fakt úplne super a že ti to do toho života len tú energiu prináša. Presne tak, že pre niekoho je obyčajná prechádzka už športová aktivita. Naozaj pre niekoho, kto celý deň presedí za počítačom a potom ide autom domov pre telku, tak tá prechádzka alebo tých 10 000 krokov by pre tohto človeka bol proste športový výkon. Určite. A určite zdravo prospešný športový výkon. Yes. Bez nejakých zranení. No super, ďakujem krásne za toľko myšlienok, čo si sem doniesol, toľko nápadov, bolo to veľmi príjemné. Dúfam, že aj tebe bolo príjemne. Veľmi a ďakujem za pozvanie. Ďakujeme, že si prišiel. Držíme palce na skúškach, nech sa vydaria a držíme palce aj v kariére, ktorúkoľvek si vyberieš. Ďakujem pekne. Majte sa, čaute. Čaute. Dúfam, že ste si tento rozhovor užili. Ak áno, dajte nám like a nechajte odber. Nájdete nás aj na sociálnych sieťach a podcastových platformách. Tešíme sa na budúce. Čaute.